Robíš obsah, ktorý nie je cieľený na konkrétnu skupinu, len kvôli tomu, aby si mal zhľadnutia, aby si mal pozornosť, aby si mal nejaké lídy. Vysvetlím ti, prečo je lepšie cieliť obsah a prečo je lepšie mať menej views, ale za to viac views, ktoré sú kvalifikované a ktoré sú kvalitnejšie. Keď robíš všeobecný obsah, ktorý ti má proste získať views, chceš osloviť ľudí, ale nerobíš to správnou formou, robíš obsah, ktorý zasahuje kohokoľvek a priťahuješ kohokoľvek, len aby si niekoho mal. Ukážem ti to takto, aby si chápal vlastne aj rozdiel medzi tým. Všeobecný obsah je obsah, pri ktorom strácaš čas, energiu, sebavedomie a lídy. A prečo? Pretože priťahuješ kohokoľvek, len aby si niekoho mal. Sú to ľudia, ktorí nevidia dostatočnú hodnotu v tom, čo robíš, pretože to robíš pre kohokoľvek a nie si špecificky na konkrétnu skupinu a nechcú ti platiť, pretože majú pochybnosti, či práve ty vieš vyriešiť ich problém. Dosť často sa stáva, že uzavrieš niekoho, pri kom sám nevieš, či mu dokážeš skutočne pomôcť a keď mu nepomôžeš, tak ti to ničí sebavedomie, ničí ti to drive a depta ťa to. To je problém celkovo len v tom, ak máš nastavený svoj vlastný ekosystém a svoj obsah, ktorý ti buď prináša, alebo ťa okracuje. Za to obsah, ktorý je cieľený, môžeš vidieť, máme tu ekosystém, ktorý je cieľený presne na ľudí s konkrétnym problémom. Ľudia, ktorí vidia mimo toho problému, tí ťa nezaujímajú. Samozrejme, že tie views nebudú všetky len také, aké chceš ty a nebudú ich vidieť len ľudia, ktorých chceš ty, ale budú ich vidieť ľudia, ktorí možno teraz nebudú potrebovať tvoje riešenie, ale možno neskôr v živote áno. A to je dôvod, prečo ťa títo ľudia začnú sledovať. Ale človek, ktorého ty chceš, to je tento v tomto ekosystéme, ktorý je cielený. Keď cieliš na človeka, tak priťahuješ kvalifikované lídy, ktoré ten človek vidí jasnú hodnotu v tom, čo robíš. Nemá problém zaplatiť, pretože je sebavedomý a istý si v tom, že práve ty máš jeho riešenie na jeho problém. A vieš mu doručiť to, čo ponúkaš, nemusíš stresovať nad tým, či mu doručíš správnu hodnotu. Pretože riešiš daný problém a riešil si ho už predtým s niekým iným a vieš mu ho dodať. Vieš, čo robíš a môžeš byť v tom sebavedomý. Takže rozdielný medzi týmito dvoma ekosystémami je to, že pri jednom strácaš, pri druhom získavaš. A je na tebe, ktorý sa rozhodneš robiť, môže fungovať aj ten prvý, respektíve on funguje, ale nefunguje tak dobre ako ten druhý. Ten prvý získava ti lídy, ale z väčšej percentuálnej časti ti viem povedať, že ten obsah berie ti čas, energiu, sebavedomie, lídy. Tým časom myslím to, že musíš reálne stráviť čas nad tým, aby si triedil odpad, ktorý v biznise nemáš kedy triediť. Ty potrebuješ v biznise robiť veci a rozhodnutia, ktoré ťa približujú bližšie k cieľu a ty nemáš kedy triediť nekvalifikované a kvalifikované lídy. A to je presne to, čo má za úlohu tento obsah a tvoj ekosystém. Ten má vytriediť kvalifikované lídy a má ti zabezpečiť to, že ťa budú sledovať ľudia, ktorých to zaujíma, ktorí potrebujú riešenie na daný problém. A presne tak funguje druhý ekosystém, ktorý je cieľený na ľudí. A tu platí pravidlo, o ktorom som sa zmieňoval v minulom videu. Povedzme 100 000 views a tu môžeš mať 5000 views. Takže keď z tých 5000 views ty dokážeš uzavrieť aj keď len jedného človeka, tak dokážeš to, pretože je to cieľené. Kdežto stavím sa, že z tých 100 000 nedokážeš nič. Pretože priťahuješ ľudí, ktorí nevidia hodnotu v tom, čo ty robíš a je to tvoj problém, pretože tak sa im ukazuješ. Ak sa im nechceš ukazovať ako niekto, kto je laický alebo kto nie je profesionálny, v biznise fungovať nebudeš na sociálnych sieťach, pretože ľudia idú ku niekomu, komu dôverujú a o kom sú presvedčení, že ten človek im dokáže pomôcť. To dokážeš iba tak, že budeš produkovať hodnotu, presne tak, ako ja produkujem hodnotu teraz pre teba. Inak sa to nedá. Chodia ti DMs od ľudí bez budžetu. A píšu ti ľudia, ktorí si myslia, že si nejaký poradca, ktorý to robí len pre zábavu, ktorý vlastne z toho ani nezarába, neživí sa tým, nemajú peniaze, je to tvoj problém. Lebo ty priťahuješ tých ľudí. Priťahuješ ľudí cez tvoj obsah. Musíš to zmeniť, ak chceš zmeniť svoju situáciu. Tvoj obsah komunikuje, som tu pre každého a není v ňom žiadna exkluzivita. Toto vždy priťahne tých, ktorí nie sú ochotní investovať, ale chcú výsledok hneď a to sú klienti, ktorí sú nekvalifikovaní, neprešli tým, že je im jasné, čo sa od nich očakáva v prípade, že chcú riešenie od teba.
riešiš kohokoľvek a za každým riešiš iný problém. Povedzme, ako chceš škálovať niečo, že za každým musíš znovu riešiť, znovu objavovať, to je ako keď robíš 10 biznisov naraz. Reálne nemáš jasného klienta, každý klient je nový problém, v podstate nový biznis, na ktorý sa musíš sústrediť, častokrát nemáš riešenie a musíš ho hľadať. To ťa spomaluje, vyčerpáva a unavuje. Nikdy nevytvoríš škálovateľný program, pretože svoj čas dávaš za každým do nových problémov a nedokážeš predávať problém, ktorý už riešiť vieš. A to je problém, ktorý má strašne veľa koučov, mentorov a biznisov. Oni sa sústredia na strašne veľa vecí a nevedia, v čom sú sami dobrí. A nech robia to, v čom sú dobrí, prečo by nemohli robiť hodnotu, pretože si myslia, že nie je dostatok ľudí, to je ilúzia. Ty, pokiaľ máš tú hodnotu, ktorú vieš podať, tak tí ľudia si nájdu k tebe cestu, pretože ich priťahneš správne zaceleným obsahom. Keď sa bavíš o cene, si na kole, tak neprezentuj to ako cenu. Cena je niečo, čo akoby strácaš. Ale keď to budeš prezentovať ako investíciu, tak má to hneď lepší vibe, pôsobí to niečo ako idem zainvestovať preto, aby som v budúcnosti mal niečo lepšie a stojí to za tie peniaze. To je investícia. Investíciu a hodnotu musíš komunikovať aj na kole, aj v DMs. To nie je cena, to je investícia, na základe ktorej človek dostane hodnotu. A cena nie je o tebe, ale o probléme, ktorý riešiš. Tá investícia je založená na základe problému, ktorý ty vieš vyriešiť. Ak vieš vyriešiť veľký problém, tak zarobíš viac a môžeš si tú investíciu určiť ty. Ak nevieš, aký máš problém, aký problém vlastne chceš riešiť, tak nikdy nevieš, koľko si môžeš pýtať. Ak nevieš, aký problém riešiš a aký je tvoj ideálny klient, tak reálne nerobí biznis, pretože budeš robiť všetko, len to, čo máš, robiť nebudeš. A rozdiel medzi coachom, čo pýta 50 eur za hodinu a coachom, čo pýta 1 až 2000 eur za program, je len jasnosť v tom, akú hodnotu prináša a komu. Ako som rádol, potrebuješ mať jasnú ponuku, jasne potrebuješ vedieť, čo robíš a pre koho to robíš. A keď vieš tieto dve veci, tak okolo toho staviaš celý ekosystém, všetko zameruješ na základe tohto. Sleduj môj YouTube, kde dávam viac hodnoty na to, aby si mohol čerpať a implementovať to do svojho biznisu. Ak by si chcel, aby som ja implementoval tieto nástroje a všetko to, čo dávam na YouTube do tvojho biznisu, tak mi napíš na Instagram.